Pri hudobnej vianočnej nálade ešte zostaneme. Jedným z účinkujúcich ružomberského adventného kalendára bol český skladateľ a hudobník Jindra Koníš, ktorý bez pochyby zaujal svojim klávesovým umením. Meno Jindřich Koníš asi väčšina ružomberčanov nepozná. Nenápadný umelec z Prahy dlhé roky žil a pracoval v zahraničí. Tu tvoril po boku viacerých známych mien nielen klasickej hudby a nieraz sa objavil aj v televíziách a rádiách v Belgicku, Holandsku, Nemecku či na Cypre. Ortodoxným fanúšikom československej hudby sa dostal do povedomia asi až začiatkom 90. rokov. Já jsem si dovolil, když jsem se vrátil v 91. z ciziny, když jsem žil vlastně předtím celou dobu, tak jsem si dovolil hrát s Lenkou Filipovou, kterou tady určitě znáte, znají diváci. A to byla Kultura na jedničku, to bylo nádherný. A to jsme určitě byli mockrát v Ružomberku, protože jsme jezdili na Slovensko často. Neskôr sa tu vrátil ešte aj s bratmi Nedviedovcami, s ktorými 6 rokov koncertoval. Tentokrát prišiel do Ružomberka na pozvanie mesta a Liptovského múzea, aby v jeho priestoroch v pondelok 13. decembra predviedol svoje sólové umenie. Já se snažím udělat repertoár takovej víceméně klasický, takový ty perličky klasický od Mozartička až po Bašuldu, jak jsme říkali na škole, takovej kratoučký 3minutový skladbičky, které jsou všeobecně známý a který takovou tu duši takovou pěkně dají, aby byly hezké na ty Vánoce. Sám priznáva, že veľkou inšpiráciou jeho tvorby a údajne by sa zmestila na 50 CD-čiek sú deti. Okrem množstva benefičných koncertov s nimi aj aktívne spolupracuje, čo ukázal aj ružomberskému publiku. 18-ročná Američanka Hanis a 9-ročná Češka Monika si pre slovenských divákov pripravili malé prekvapenie. Rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky, a či Mikuláš? Rolničky, prinášajú sneh, piesne našej mamičky, Vianoce a smet. Zvonky detských liet rozozvod se zpět, tým, čo sú už dospělí, nech je za 5. Ale ono to je asi proto, že já sám děti nemám. A děti jsou takový hrozně otevřený a oni vám řeknou úplně přesně, co je dobře, co je špatně, co se hraje dobře, co se nehraje špatně. Okamžitě se projeví. Držiteľ prestížnej svetovej ceny Antonína Dvořáka za vynikajúci prínos umeniu v oblasti hudby zaujal aj v Dolnom Liptove. Ako sa sám priznal, pozvánku na ďalšie vystúpenie tentokrát pre školy dostal ešte keď si len skúšal syntetizátor.